Dobrý deň. Môj vzťah k športu je veľmi kladný. Môj vzťah k športu je jedným slovom pozitívny. Aký mám vzťah k športu? No, vyzerá to, že už rok žiaden. Môj vzťah k športu je absolútne pozitívny. Vidíte, že vyzerám perfektne v tom oblečku. Môj vzťah k športu je veľmi pozitívny, aj napriek tomu, že nemám príliš veľa času na to, aby som sa mu aktívne venovala. Kedy si som mala asi pozitívnejší vzťah k športu? Môj vzťah k športu? No, skoro žiadny. Ja sám som antišportovec, veď to aj na mne je vidieť. Ja mám k športu veľmi pozitívny vzťah, robím aj adrenalinové športy. Mám k športu veľmi blízko, lebo skákanie po pódiu a nosenie aparatúry sa tiež dá považovať za určitý druh športu. Ja šport milujem, pretože od malička som tancovala. Ja športujem vlastne celý život. Začínal som s hostelným tenisom, v ktorom som bol dokonca v juniorskej reprezentácii. Odjak živa mi akýkoľvek pohyb bol veľmi blízky. Veľmi si vážim všetkých profesionálnych športovcov, ktorí zasvetili svoj život športu. Už ako malé dieťa som robila šport aktívne a nikdy som sa mu nejako nevyhýbala, skôr som ho práve vyhľadávala. Nezdravý životný štýl treba vyvážovať zdravým životným štýlom. Od malička som športovala, také tie základné športy, ktoré všetci absolvujú, od lyžovania, plávania, korčuľovania, behania. Potom som robil tajský box a momentálne hrám beach volejbal. Mám rada plávanie, beh, lyžovanie. Hral som basketbal, futbal, hádzanú, volejbal. Momentálne sa venujem cyklistike, behávam a inline korčuľujem. Všetky krčmové typy šport, šport a iba šport. Najradšej športujem tak, že sedím doma na pohovke a pozerám šport v televízore. Skúšal som aj na bicykli jazdiť, potom keď som bol starší, asi 3 alebo 4 roky som aj jazdil, kým mi ho neukradli z pivnice. Tým, že som profesionálny tanečník, tak to má tiež svojím spôsobom blízko k športu, tak tým pádom celý život pracujem so svojím telom. Šport je veľmi dôležitý a ľudia, ktorí nešportujú, mám taký pocit, že sú ohodne ochudobnení. Môj odkaz športovcom Doria, dajte toho maximum. Aby sa držali, aby nás dobre reprezentovali, ale hlavne nech sa nám zdravie a v šťastie vrátia domov. Už to, že ste sa tam dostali, tak to je veľký úspech. Ja vám to prajem, aby ste zúročili všetku tú snahu a to všetko, tie roky, driny, aby sa to podarilo. Aby teda to zvládli, aby to vydržali a veľa úspechov. Nemôžu všetci vyhrať, ale prajem im, aby atakovali svoje osobné rekordy, aby dosiahli to najviac, čo môžu dosiahnuť. Aby tie dlhé dni, mesiace a roky driny, ktoré venujú športu, zúročili. Všetkým prajem, nič nechyťte a veľa toho prineste. Všetko len to najsám lepšie, ako sa len bude dariť. A teda budem dúfať, že sa nám podarí získať čo najviac olympijských medailí v tomto roku. Ak sa urodí nejaká medaila, bez ohľadu na to, ktorý farebný kov to bude, tak to bude svetové, pretože tam je naozaj tá najväčšia elita, všetci tí najväčší nadupanci. Nech nemáte žiadne úrazy, nech vaše výkony sú také, ako si predstavujete a nech tam máte dobré počko a aj si zatancujte. Že žiadne štvrté miesto, alebo môjim cieľom je postup zo skupiny. Normálne po štarte plný kotel, medaily, medaily, medaily. A aby sa vrátili domov s pocitom dobre vykonanej práce. A aby nám dali satisfakciu, že Slovensko je krásna krajina s talentovanými ľuďmi. Držím vám palce, aby sa vám to vydarilo. Ste jednotky. Držím obrovské peste. Veľa šťastia. Hupa!